Mesto vyhlasuje výberové konanie na obsadenie funkcie vedúci oddelenia výstavby investícií a životného prostredia, keďže pani vedúca sa chystá do dôchodku. Všetky podmienky a požiadavky budú zverejnené na webovej stránke alebo webovom sídle mesta. Boli by sme radi, keby sa našiel uchádzač, ktorý by bol aj odborne zdatný, aj komunikačne a organizačne dobre podkutý, aby všetky kompetencie, ktoré jednak stavebný úrad, jednak úsek životného prostredia, úsek miestnych komunikácií, úsek výstavby, myslím štátneho fondu rozvoja bývania, aby teda ten uchádzač ovládal. Takže vyzývam všetkých našich občanov, pokiaľ by sa cítili takí schopní na túto funkciu, aby sa do tohto výberového konania prihlásili. V mestskom športovom areáli máme tenisový kurt, ktorý momentálne nie je využívaný, keďže tenisový oddiel už nevyvíja svoju činnosť. Ak by sa našiel záujemca, ktorý by chcel prevádzkovať tento tenisový kurt, tak nech sa prihlási na mestskom úrade, iste by sme sa s ním dohodli na podmienkach prevádzkovania. Je škoda, že to tam chátra a možno by ešte niekomu bol ten kurt potrebný. Či už na tréning možno mladých záujemcov o tenis alebo aj dospelých. Dneska by som vás chcela pozvať na podujatia, ktoré sú určené najmä deťom. Miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Žarnovica, oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica, Centrum voľného času Žarnovica a starosta obce Voznica pozývajú na rybárske preteky detí, ktoré sa pri príležitosti Medzinárodného dňa detí uskutočnia vo štvrtok 1. júna na Voznickom rybníku. Prezentácia sa bude konať na mieste podujatia v čase od 14. do 14.30. Súťažiť sa bude v dvoch kategóriách, pričom prvá bude pre deti od 6 do 9 rokov a druhá pre deti od 10 do 15 rokov. Samozrejme, štartovné sa na túto súťaž neplatí. Traja najlepší v oboch kategóriách budú ocenení medailami, 5 aj vecnými cenami a najväčší úlovok cenou starostu obce. Aj ďalším podujatím, na ktoré by som vás chcela pozvať, je opäť podujatie, ktoré je teda určené pre deti a nazvali sme ho Mesto deťom. Príďte deti v sobotu 3.6. na detské ihrisko na sídlisku. Od 10. hodiny bude pre vás pripravený celodenný, veľmi zaujímavý program s množstvom aktivít, zábavných súťaží, tvorivých dielní a predstavení. Budete mať jedinečnú možnosť zistiť, ako to vyzerá v takom včelom úli, ako sa vyrába med alebo voňavé sviečky, dokonca budete môcť medík aj ochutnať. Svoju zručnosť si môžete vyskúšať v rôznych tvorivých dielňach. Čakajú na vás aj zvieratka, malovanie na tvar, bublinový workshop a na záver celého dňa predstavenie Kufrík, ktorý je spojený s cirkusovou školou Saule, kde zažijete kopu zábavy, pohybu, balancovania, žonglovania či klaunovania. Tešíme sa na vás a veríme, že nám počasie vydrží. Radi by sme vás informovali o súťaži, ktorú organizuje mesto Žarnovica. Po ročnej prestávke teda vyhlasuje ju pod názvom Najkrajšia okrasná záhrada. Preto neváhajte, zapojte sa. Do súťaže sa môže zapojiť každý rodinný dom alebo bytový dom v Žarnovici. Ak máte pekné okolie svojho bytového domu alebo máte okrasnú záhradku pri rodinnom dome, ste na ňu hrdí, pyšní, máte možnosť pochváliť sa výsledkami svojej práce a zapojiť sa do tejto súťaže. Najkrajšia okrasná záhrada a bytový dom budú vlastne odmenené. Do súťažne sa môžu prihlásiť v termíne do 15. júla tohto roku. A prihlášku do súťaže si môžete prevziať priamo na Mestskom úrade oddelení výstavby, investícií a životného prostredia alebo si túto prihlášku môžete stiahnuť na webovom sídle mesta Žarnovica. Budeme radi, keď sa do tejto súťaže prihlásite, lebo vieme, že každý rodinný dom alebo aj bytové domy sa vlastne starajú o okolie, o svoje okolie, aby mali pekné. A boli by sme radi, keby ste sa zapojili.
Zároveň by som vás chcela informovať o ďalšej súťaži, a to je určená, ktorá je vlastne určená pre žiakov základných a stredných škôl. Táto súťaž sa vlastne nazýva Nebuď lenivý a hraj o športovú výbavu. Ide vlastne o to, ako vlastne treba triediť odpady, ako správne treba triediť odpady. A vyhlásila ju spoločnosť NVPAC. A vlastne táto súťaž je vlastne bližšie informácie a podmienky o tejto súťaži môžete nájsť na webovom sídle www.triedime.sk, digitálny pracovný zošit, a tam vlastne žiaci tých základných a stredných škôl vlastne uvidia tzv. 9 eko úloh, vlastne, ktoré treba vyriešiť, a vlastne potom vyriešené úlohy poslať na tejto stránke priamo do NVPAC-u. NVPAC potom prostredníctvom svojej webovej stránky túto súťaž vyhodnotí a najlepších žiakov základných alebo stredných škôl vlastne aj odmení. Mená vylosovaných víťazov vlastne budú zverejnené na stránke www.triedime.sk, a to dňa 1. júna 2017. Čiže žiaci sa už môžu zapojiť do tejto súťaže od minulého týždňa. Bližšie informácie o tejto súťaži máme aj na našej webovej stránke www.zarnovica.sk. Pri tejto hre nie je dôležité, či ten žiak získa prvýkrát plný počet bodov, ale je dôležité to, že sa vlastne pri tejto hre aj niečo nové zase o triedení komunálnych odpadov dozvie. Vážení diváci, dovolte, aby som vás informovala o dianí na našej škole. Dňa 23. mája Matica Slovenska miestny odbor v Žarnovici už po 6. krát zorganizoval bez dráhvia. Tohto športového podujatia sa zúčastnil v areáli školy, sa zúčastnili aj žiaci našej školy. Zúčastnilo sa ho až 84 žiakov z prvého stupňa. Žiaci prvého a druhého ročníka odbehli 250 metrov, teda to znamená jedno kolo na ihrisku, a žiaci 3. a 4. ročníka 270 metrov. V každom ročníku bola vyhodnotená kategória chlapcov a dievčat. Takže prvý ročník chlapci, umiestnenie, prvé miesto Bobal Matúš, druhé miesto Garaj Peter, tretie miesto Dubina Damian. Dievčatá, prvá bola Lučaníková Karin, druhá Večerová Sofia a tretia Ubertová Sofia. V druhom ročníku sa víťazmi stali chlapci Nosal Viktor, Šturman Marko, Herko Matúš, a dievčatá. Na prvom mieste skončila Suchanková Nela, druhá bola Devnárová Ema a tretia Slusiarová Zuzka. Tretí ročník, prvé miesto Suchý Marek, druhé miesto Kukučka Jakub, tretie miesto Gregor Martin. Dievčatá, prvé miesto Šmondrková Hana, druhé miesto Kašková Barbora, tretie miesto Nojšlová Sára. No a štvrtý ročník, na prvom mieste skončil Miller Samuel, druhý bol Sedliak Ondrej, tretí Melicharčík Patrik, a dievčatá. Na prvom mieste skončila Melišová Karin, druhá bola Kotrusová Eliška a tretia Garajová Lucia. Ďalej sa uskutočnila sa spevácka súťaž 24. mája Dolina Dolina. Radosť zo života 26 žiakov vyjadrilo spevom ľudových piesní. Každá bola iná, každá bola krásna, aj keď bola spievaná s veľkou trémou. Deti boli zaradené do dvoch pásiem. Zlaté pásmo, toho sa zúčastnilo 13 žiakov. Strieborné pásmo, takisto sa zúčastnilo 13 žiakov. Z našich žiačok Andrea Kmeťová a Natália Pánova postúpili do regionálneho kola. Pri príležitosti Dňa Matiek sa uskutočnili v triedách besiedky. Deti si pozvali svoje mamičky a staré mami a ukázali im všetko, čo sa naučili. Dňa 11. mája sa uskutočnila u nás na našom školskom ihrisku netradičná hodina dejepisu. Pre žiakov 1. a 2. stupňa si divadelná skupina z Banskej Bystrice pripravila prierez našou históriou.
Cez krátke príbehy sa žiaci dozvedeli, ako sa menili dejiny nášho Slovenska. Deťom sa divadelné predstavenie veľmi páčilo. Ďalšie aktivity, ktoré prebehli, dňa 24. mája sa uskutočnilo okresné kolo v ľahkej atletike žiakov, kde veľmi úspešní boli naši chlapci a dievčatá, ktorí celkové v družstvách umiestnili prvé miesto aj dievčatá aj chlapci a postupili do krajského kola, ktoré sa uskutoční 30. mája. No, umiestnení našich žiakov, dievčatá 60 metrov, druhé miesto Ema Blahútová vytvorila rekord školy, a to 8,8 sekundy. Na treťom mieste skončila Martina Pašternáková. Dievčatá 300 metrov, tretie miesto Tatiana Brestenská. Dievčatá 800 metrov, prvé miesto Tatiana Brestenská, druhé miesto Nina Danielová. Výška dievčatá, na treťom mieste skončila Zuzana Gregorová. Dievčatá diaľka, prvé miesto Ema Blahútová, ktorá vytvorila rekord školy, a to 4,43 metra. Dievčatá gula, prvé miesto Michaela Karáčová, takisto vytvorila rekord školy, a to 9,20 metra. Kriketka dievčatá, na druhom mieste skončila Zuzana Gregorová. Dievčatá štafeta 4x60 metrov, na prvom mieste skončila štafeta A a na druhom mieste skončila štafeta B. No a umiestnenie našich chlapcov. Tak behu na 60 metrov na prvom mieste skončil Samuel Černák, v behu na 300 metrov na prvom mieste skončil Kristián Seget, druhý bol Richard Mokrý, beh na 1000 metrov, prvé miesto Kristián Seget, diaľka, na druhom mieste skončil Samuel Černák, kriketka, prvé miesto Miroslav Ižolt, tretie miesto Mário Šajtroch, štafeta 4x60 metrov, na prvom mieste skončila štafeta A, ktorí vytvorili rekord školy 30,9 sekundy. No a na druhom mieste skončila štafeta B. No, ďalšie aktivity, a teda športové akcie, pretože vlastne toto jarné obdobie je obdobím rôznych športových súťaží. Uskutočnil sa futbal, dievčatá, regionálne kolo, na ktorom naše dievčatá skončili na druhom mieste. Potom prebehla súťaž mladých zdravotníkov, kde družstvo A našej školy skončilo na druhom mieste, družstvo C skončilo na treťom mieste. Naši mladí záchranári, zložení Timotej Felzam, Samuel Maslen, Petra Sucha a Simona Brestovská, skončili na druhom mieste. No, ďalej sa uskutočnilo, alebo ukončilo sa pohár o... teda pohár vo florbale, Žarnovická liga o pohár riaditeľky školy, kde naši žiaci skončili na prvom mieste. Takže to by bolo z tých športových súťaží. No a prišlo nám vyhodnotenie aj testovania žiakov v 9. ročníku zo slovenčiny a matematiky, kde i napriek tomu, že tohto roku nám končilo v 9. ročníku 45 žiakov, no a výsledky týchto žiakov počas ich obdobia štúdia na našej škole neboli nejako veľmi výrazné. Aj napriek tomu môžeme byť spokojní s tými výsledkami, pretože aj v slovenskom jazyku, aj v matematike skončili nad celoslovenský priemer. Takže keď si zoberieme matematiku, maximálny počet bodov v teste bol 20, naši žiaci dosiahli 1,3. Priemerný počet bodov v Slovenskej republike bol 1,2, úspešnosť 56,5%, naši žiaci priemer celoslovenský 56,4. Sice len o 0,1, ale na celoslovenský priemer sme skončili. V slovenčine boli výsledky o niečo lepšie. Priemerný počet bodov našej školy bol 15,7 z 25 celkových možných bodov, ktorí žiaci mohli získať. Celoslovenský priemer 15,3. Priemerná úspešnosť školy 62,6%. Priemerná úspešnosť na Slovensku bola 61,2%. Takže tam sme skončili o 1,4% na celoslovenský priemer. Nás v základnej umeleckej škole tento týždeň čaká
vo štvrtok 1.6. návšteva škôlkárov tu zo Žarnovice, ktorí nás prídu pozrieť. My im ukážeme priestory základnej umeleckej školy a predstavíme jednotlivé hudobné nástroje, na ktorých sa tu dá učiť. Ďalej, ten istý deň 1.6. pozývam všetkých na deň otvorených dverí vo výtvarnom odbore v základnej umeleckej škole od 14. hodiny do 15. kde sa môžu prísť pozrieť do výtvarného odboru, čo sa tam deje, čo sa tu vyučuje, ako to u nás prebieha vo výtvarnom odbore. Na druhý deň, 2.6., to je v piatok, základná umelecká škola pripravila vystúpenie pre žiakov 1. stupňa aj 2. stupňa základnej školy tu v Žarnovici, vystúpenie v rámci Medzinárodného dňa detí v kinosále Kultúrneho domu. To bude prvý koncert od 9.30 a druhý koncert od 10.00. No a na budúci týždeň nás čakajú prijímacie skúšky do základnej umeleckej školy pre školský rok 2017-2018, kam srdečne pozývam všetkých, ktorí by chceli študovať na našej škole, základnej umeleckej škole, buď vo výtvarnom, literárno-dramatickom, tanečnom alebo hudobnom odbore. Nech prídu. Je to veľmi jednoduché, stačí vyplniť prihlášku elektronickú, ktorá je na stránke mesta Žarnovice, hneď v oznámoch, dole na spodku. Je tam rozpísaný presný čas, aj termíny, kedy tie skúšky budú prebiehať. Takže stačí vyplniť tú prihlášku, odoslať ju a potom utorok 6. alebo stredu 7. v čase od 13.00 do 17.00 sa stačí dostaviť sem do základnej umeleckej školy, kde budú prebiehať teda tie prijímacie skúšky. Srdečne vás pozývam. No a na budúci týždeň, keďže sa nám už končí pomaly školský rok, nás čaká prvý tzv. Malý absolventský koncert žiakov základného štúdia prvej časti, teda našich štvrtákov, ktorý sa bude konať v hudobnej sále základnej umeleckej školy o 16.00 vo štvrtok 8.6.